Yeah. Yeah. V roku 2014 bude nový album a ho potom aj dám do prevádzky a viem, že to bude pre mňa zisk, keď budem dávať nový album, čakať ďalší album v roku 2015 a to bude novšie pesničky, ktoré budem robiť a viem, že to bude pre mňa aj zisk a budem stále repovať, lebo už sa to pomaly chýluje a viem, že to bude pre mňa to najlepšie a viem, že ja si pôjdem za svojím snom, lebo tie albumy sa tak budú aj vydávať vonku do obehu, lebo viem, že raz príde ten deň a budem iba repovať každý deň a viem, že ja si tie texty ešte budem aj upravovať, ale uvidím, ale viem, že to bude a viem, že raz sa to stane a budem dávať tie pesničky stále a tie tracky tiež a viem, že budem repovať teraz a dá sa budem dávať a viem, že budú mať vysielať telky, lebo už to má aj dobrú sledovanosť a viem, že to už pôjde do hora a do hora. A keď budem si robiť tie tracky, ktoré som chcel a viem, že príde ten čas, keď budem hore a viem, že na to posunie a budem to pre mňa ten čo som chcel ísť do hora, bude to pre mňa len ten, čo chcem ísť tam, kde sú naši reperi a viem, že raz to príde a viem, že raz bude to CD pre mňa to najlepšie a viem, že ten text bude iba preto, lebo preto už sa pomaly aj zlepšujem. Chápeš to?